a zdravíme Adelu s izbou. My ideme ďalej. Nachádza sa tu prítomný Martin Konrád. Vyvolávam ho na diskusiu. Nech sa páči. Ahoj, servus. Je to jediný účastník, ktorý sa hodí do vašich čierno-bielých príjimačov. Ty sa líčiš sám? Áno. Áno? A od koľkých rokov sa líči? Že či sme na tom rovnako? Ja od 13. Ja neviem, rok a pol možno. Rok a pol zhruba, to je tak rovnako, lebo ty si najmladší adept, o tom sa ešte porozprávame. Dozvieme sa o tebe teraz niečo viac, takže nebudeš musieť rozprávať naživo, ale do krútke. Volám sa Martin Konrád, priatelia ma volajú Konry. Pochádzam z malej dedinky Prišali, Nedec sa to volá. Mám 15 rokov, chodím na strednú školu ako odbor čašník v Komárne. Superstar by som chcel zaujať hlavne svojím imidžom a spevom. Počúvam rád punk a hlavne skupinu Green Day. Spevák z tej skupiny je aj mojím idolom. Som dosť neporiadny doma, stále mám bordel v skrini, ale akože som povaha, že veľmi rýchlo si nájdem priateľov. Niekedy som dosť nervózny a keď som nervózny, tak dosť kokcem. Ale hádam sa to nejak v budúcnosti napraví. Myslím, že Martin, teraz si nás všetkých dostal. Čo? Tak ty máš bordel v skrini. V kúse. Ty máš veľa čiernych vecičiek pomiešaných s inými čiernymi vecičkami, však? No. A na tom ešte čierne vecičky. Áno. Áno? Teraz máš trému, budeš koktať? Nie. Dnes si povedal dobre. Nebudem. Nebudeš, to je fajn, ale aj keby, tak ty si môžeš dovoliť toho oveľa viac, lebo si fakt najmladší, máš 15 rokov, je tak? No. Áno? Ty si také naše babatko tuto. Ukáž, ako robí punkové babatko. Tak robí. Ide spievať Martin Konrád a ide spievať Selway a od skupín Rasmus. Nech sa páči, držíme palce.